Dňa 11.6.2014 sa uskutočnilo otvorenie vernisáže v kultúrnom centre v Novákoch. Svoje fotografie tu vystavoval známy Slovák, žijúci už vyše 30 rokov v Kanade, pán fotograf Pavol Stacho. Narodil som sa v Handlovej, som rodák z Hornej Nitry. Vyrastal som, jak som spomenul, 26 rokov na Hornej Nitre. Absolvoval som strednú ekonomickú školu, nechcem spomínať zápory predchádzajúceho režimu, nemohol som študovať, potom som ušiel do Kanady, vtedy som dostal 18 mesiacov basy, keď to dneska vyprávam mladej generácii, nikto to nevie pochopiť, lebo sú to v podstate ako rozprávky, ale ja som v tej dobe žil, čiže pamätám si aj plusy, aj minusy toho predchádzajúceho režimu a v 81. roku som ušiel, žil som v Rakúsku, z Rakúska som po 15 mesiacoch emigroval a mal som od Pána Boha šťastie, dostal som sa blízko Niagarských vodopádov, tá oblasť sa mi veľmi zapáčila, fotografie, čiže roky a roky Niagarské vodopády a ľudia druhí povedali, že nepoznajú takého Slováka, ktorý by mal tak zmapované Niagarské vodopády, čiže v určitom zmysle ďakujem Pánu Bohu, že som v niektorých veciach sa stal jednička. Vystavované fotografie boli z rôznych kútov sveta, ktoré pán Stacho navštívil. Celá výstava je jeho celoživotné dielo a je venovaná vojnovej pamiatke generácie našich rodičov. Druhú jedničku má môjho brata, profesora umeleckej fotografie v Bratislave, čiže sme dvaja Stachovci, dvaja fotografovia. Som Ľubomír Stacho, momentálne vediem ateliér Laboratórium fotografie na Vysokej škole výtvarných umení, kde som založil štúdium fotografie v roku 1990. To bolo prvé vysokoškolské štúdium na Slovensku, fotografické. Nováky pretože nezvolil som Brusel, nezvolil som Slovenskú národnú galériu, zvolil som vlastne ten dom kultúry, kde som vlastne prvýkrát spravil fotografie, kde som spravil prvé zväčšeniny v mojom živote a preto tie Nováky zastali v mojom srdci a preto som sa rozhodol poctu dať tým Novákom, poctu mestu Nováky, kde som 26 rokov strávil a takisto regiónu Horná Nitra, ktorá v mojom srdci patrí medzi jedný z najkrajších regiónov Slovenska. Som teda nesmierne rád, že som mohol byť kurátorom tejto výstavy mojho brata a vyberali sme teda spolu s mojou manželkou Monikou, sme vyberali z nesmierneho množstva fotografií, obrazy na túto výstavu. Spravili sme tu asi 5 takých celkov. Mám tu zaujímavé veci, je tu zo začiatku ukazujem starobu, venujem sa vlastne tomu pohľadu, dneska sme tu, zajtra tu nemusíme byť, ten pozemský a ten duchovný svet, ktorý by sme si mali zachovať do budúcnosti. Že sú tu fotografie, ktoré strašne veľa v mojom srdci ako znamenajú, že mám tu nebohého ocina, nebohú maminu, ktorá len prednedávnou v Banovciach zomrela, najlepšia štrudla na svete, tak som si to nazval a tvrdím to, v mojich očiach to bola ozaj najväčšia. Tuto mám aj trošku také morbidné záležitosti, lebo ten život není len prochádzka rajem, ale sú tam aj mnohorazí ťažkosti a tak ďalej. Tu poukazujem zase krásy Slovenska, jak som spomenul, vtedy môj dedo a spolu s Milošom Janoškom naštartovali hodnotný časopis, ktorý je najdlhšie vydávajúci časopis na Slovensku, má už vyše 92-ročnú tradíciu a nie je na Slovensku taký časopis, ktorý by vydržal toľko rokov súvislo vychádzať. Čiže krásy Slovenska, potom tu mám Nováčanov, ten pán, portrét, čo je tam, to je pán Danička, 105 rokov sa dožil pred pár dňami, je najstarší občan Slovenska, pôvodne tu mal byť, len doktor mu zakázal. Ďalší blok fotografie je venovaný folklóru na Mijave, Janským ohňom Kšinnej a iným takým reportážnym záberom. Potom je blok portrétov takých význačných ľudí, s ktorými sa brat stretol. Je tu veľmi pekný portrét Pátra Salesiána, ktorý šíri kresťanstvo v Južnej Amerike, alebo mladého Tarnovciho, ktorý trénuje vodné pólo v Strednej Amerike. Mám tam politických väzňov, na nich zabúdame, ako
mám tam dolnozemských Slovákov, mapujem mnohorazitých Slovákov po svete. Je tam najstaršia, poviem takto, Bradlo dedina, lebo každý si myslí, Bradlo existovalo len na Slovensku, ale existovalo Bradlo aj na kontinente Severnej Ameriky. Tá dedina fungovala funkčná, mala to poštu, mala tam obchod, okolo 150 Slovákov tam žilo a nikdy v histórii Ameriky sa nestalo, že by bola čisto slovenská dedina. Práve táto dedina Bradlo a som tam, pred pár rokmi som robil projekt o tejto dedine, stretol som sa, to sú deti Bradla, keď poviem deti, dneska sú to 70-tníci, 80-tníci a viacej a tam prijali slovenského veľvyslanca, pána Milana Kolára a prvýkrát Slovensko uznalo vlastne aj ten ťažký život emigrantov, ako v Kanade. A tento projekt Bradlo veľmi pre mňa znamená. Vedľa toho je vlastne tá dedina už dneska neexistuje, už sa tam len posledné torzá, tak som chcel zachytiť vlastne, tuto vidíme nie hystériu, ale históriu. Na to som pyšný, mám tam potom zábery z Kuby. V tej časti sme už v Hamiltone v dnešnom pôsobisku môjho brata Palka, kde portretuje vojnových veteránov, alebo je tu aj portrét význačného svetového dokumentaristu. Záver výstavy končí teda cyklom fotografií o Niagarských vodopádoch. Palko to má veľmi blízko, zhruba 20-30 km z Hamiltonu sú Niagarské vodopády a tak často tam chodí a fotografuje. A tu nám približuje tie Niagarské vodopády cez svoje fotografie. Prvá vec, čo je zarámovaná, by som si strašne chcel ceniť, pretože vtedy najznámejší kanadský novinár napísal o mne takú vytvarnú esej, keď som fotografoval, nechcem sa chváliť, ale bol som prvý Slovák v Kanade, ktorý zmapoval po 100 rokoch históriu prvých Slovákov v Kanade, čiže prví Slováci prišli v roku 1885, ešte za grofa Esterházyho a o 100 rokov neskôr ja som spravil pomocí grantu Secretary of the State zaujímavý projekt, ktorý bol uznaný Kanadou. Bohužiaľ, predchádzajúci režim nikto nemohol o tom spomenúť jedine. Bol to reverend Dušan Todt, ktorý so mnou robil rozhovory na Slobodnej Európe, lebo boli dobré plusy toho predchádzajúceho režimu, ale boli aj záporné, že som sa nemohol navštíviť rodičov, musel som sa tajne stretávať v Maďarsku, nemyslím tajne, ale Maďari mi dovolili sa stretnúť, ale Gusto Husák mi skrátka nedovolil, čiže boli plusy, boli minusy. Na strede je dokumentácia jeho novinárskej publicistiky, sú to najmä príspevky do novín Kanadský Slovák, kde v posledných rokoch nesmierne intenzívne ako píše a fotografuje. Alebo sú tu aj zastúpené krásy Slovenska, pre ktoré takisto píše a fotografuje. Ako som sa dostal vlastne k fotografii, bolo to tým, že vlastne práve v týchto, nemyslím v tejto miestnosti, ale vlastne pod touto miestnosťou boli tmavé komory. A vtedy nebola digitálna technológia, vtedy bol vlastne tá chemická cesta, strieborný nátier na papieri, a človek to nemohol počítať, spomenie si na takú perličku, mal som kamaráta vo fotokružku, poslal sestru kúpiť fotografistický papier a ona z drogérie, čo je asi, hádam, kilometr odtiaľto, vtedy bola drogéria asi kilometr odtiaľto, jak vychádzala z obchodu, tam bolo napísané 100 černobylých po česky, lebo sa to robilo v Čechách, a ona ich cestou do fotokomory čítala, či ich je 100. Ten papier bol osvetlený a nebol dneska ťažko vysvetlím mladej generácii, lebo poznáme digitálnu technológiu a mnohí už vlastne nepoznajú pôvodnú technológiu chemickú. Volal sa taký Ľubo Špécik, tak tento vyprával, akože poslal sestru kúpiť fotopapier a tá kúpila a prepočítala, že či je tam 100 kusov. A stará technológia bola aj 100 rokov vyskúšaná, čiže tie fotografie, čo robil Eastman Kodak,
dodnes existujú a treba z tie fotografie vydržali hravo 100 rokov. Ešte sme nezažili 100 rokov, my sa to asi nedožijeme, či vlastne po 100 rokoch tá digitálna technológia bude tak fungovať, jak fungovala klasická chemická technológia. Fotografii sme sa dostali práve v tomto Dome kultúry v Novákoch. Tuto bol taký fotokrúžok, ktorý viedol pán Ľudovít Bugár a my sme chodili do toho fotokrúžku a prvé teda zručnosti remeselné, fotografické sme tu získavali, že sme sa učili vyvolávať filmy, fotografie a študovali sme časopisy, literatúru a myslím si, že 2-krát do týždňa sme sa stretali a ako chlapci to bola nesmierna pasia tuto v tom fotokrúžku. Dlho sme tu bývali, 5-6 hodín, neskoro do noci. V tom čase sme dokonca fotili aj nejaké svadby alebo podobné veci. Sme si zarábali na naše prvé fotoaparáty a takto sme teda v Novákoch ako sa vyvíjali po tej fotografickej stránke. Môj prvý fotoaparát bol vlastne, jak si dobre spomínam, neviem, či to bola Etareta, ako otec mi požičal dvojokú zrkadlovku a s tou som vlastne spravil prvé zábery turistické a mal som titulnú stranu, ja to poviem žartovne, v Playboyi, ale vlastne nie v Playboyi, ale v Prieboji, lebo tak sa volal ten a dodnes tá fotografia, publikoval som v Kanade, v Spojených štátoch, v iných týchto časopisoch, novinách a tak ďalej, ale ten Playboy, ten prievický Prieboj zostal v mojich očiach najvážnejšia, lebo to bola prvá fotka, tú prvú fotku som mal v októbri 1968, že mnohí ľudia neboli ešte narodenení a ja som ako 14-ročný fagan odfotil môjho nebohého otca s ostatnými turistami, jak sme značkovali pod vtáčnikom. Čiže tá fotka strašne veľa znamená. Chcel som ho tu mať, ale som ho zabudol v Kanade. Za 1A mám pocit, že sme mali náš prvý aparát. Kupovali sme ho v Partizánskom v Priore a práve nám radil ten pán Bugár, ktorý tam bol vedúci propagácie, tak nám radil, ktorý aparát. Viem, že tých 1800 alebo koľko korún to bolo, alebo 1200. Jak sme krvopotne nasporili, ale boli to vyložené naše peniaze. Rodičia nám vtedy na ten aparát nedali ani korunu. To boli nami zarobené peniaze. Ja som v Lani mal také jubileum, jak má Pálko teraz, a som mal takú väčšiu prierezovú výstavu v Nitrianskej galérii. Pre pozvaných hostí bolo pripravené občerstvenie, kde spriemňoval a vytváral príjemnú atmosféru pán hudobník Igor Cvacho. S bolesťou v duši, hlavne v duši, že zabúda moja milá. Nechce nič vrátiť, nemám čo stratiť, iba taká tequila. S bolesťou v duši, hlavne v duši, že zabúda moja milá. Som na Meko, že vlastne v Novákoch prežívam takú eufóriu, lebo to, čo som nebohej mamine sľuboval, vďaka Pánu Bohu som dodržal. Asi to veľmi cením, čiže chcel by som sa poďakovať Almighty po anglicky, čiže my Lord, thank you very much, za to, že som vlastne dneska mohol prežiť tento šťastný deň. Táto výstava fotografií potrvá do 36.2014 v Kultúrnom centre v Novákoch.